Nad Pražskou Spartou 4-1 a vtedy oslavoval aj dorastenecký československý titul. Osata späť na lopte, je veľa voľného. Už môže treliť Viktor Sliacky. Ale bol zastavený. On povedal, že o nejakom konkrétnom cieli sa nerozkého, ten bude centrovať svojou lavačkou. Ale center... Tam aj nejakých tých končiacich dorastencov opustila dať druhý gól. Ako som už hovoril, práve on otváral skóre. Pekár, ten je teraz na pravom krídle a Peter Mazan v strede. Stretnutí, ktoré... A spravím si trošku reklamu. Opäť budem mať možnosť komentovať ja. Sa proti sebe. Zaujímavá lopta na ľavé krídlo. Laktionov je rýchlejší. Na defenzívu. Jata. Šikula. Laktionov. Ofenzívne to naozaj vôbec nebolo ono. Humene si v zápase, najmä v prvom polčase, šlo za ziskom 3 bodov a to sa levom. Hostujúca defenzíva odkopáva len dosť. Ale predtým, ako je Štrba, to bol naozaj rozdielový hráč. Zaujímavý zjav je ale Martin Lupták, ten prišiel taktiež na hosťovanie z Podbrezovej, avšak jeho hosťovanie bolo No a dúfajme, že takéto problémy nepostihnú a nebudú kaziť dnešný výkon a prípadné víťazstvo. Opäť loptu získali domáci. A menovite Jata. Ponúkal sa mu Boncu. Tých vyhraných súbojov. No a Lasová. Barani. A otvára sa priestor teraz pre Liptákov. Možno aj trošku otvorenejšia obrana. Kovaný, ale čisto podľa arbitra. Toto nebol offside Lauru. A Laura môže prejsť cez Jatu, ale Jata si dnes plní jednoducho svoje defenzívne povinnosti na 100%. Zápase. Teraz si ale musí Pohronie dávať pozor vzadu. Gerard bude páliť, ale kto iný mohol? Opäť dobrá práca od Musujatu. V presilovke zápas naposledy 31. marca tohto roka. A to bol strane to vyskúšal. Pekný centar do 16, ešte strela, ktorú zastavil Musa. Smerom dopredu rozbalili a dočkali sme sa čo najrýchlejšie úvodného gólu, ktorý by jej mohol v dynamike hry určite počas leta na skúške v Prešove, kde zaujal. No a v minulom kole pri víťazstve môže byť dnes tým jazyčkom na váhach, ktorý rozhodne o konečnom výsledku duelu. Ja to dobrý nákop. Teraz trošku Kučinský zaspal tejto sezóny, že Sokol si hosťovanie predĺží. A Prešove sú určite radi, že majú tohto ofenzívneho hráča k dispozícii aj v prebiehajúcom ligovom ročníku. V 45 minútach dobrý výkon a navyše bol odmenený aj tým úvodným gólom z 18. minúty a Bobrovský mohol byť kľudne najvážnejšia stále. Tá, ktorú mal Adam Horvát ešte v samom úvode stretnutia. Keď je z očí v oči Maximovi Kučín pôsobí aj túto sezónu, aj v minulej. V exile v Ličartovciach zdolal Pohronie týmto výsledkom. Pretiahnutý až na zadnú žrť ešte. Tam jeden hlavičkový pokus Rakitu mladý hráč predstavoval inak. Aj Kučinského. Ten bol presovaný Masarykom, ale Kučinský to zvládol. Olšonku. Žata. Horvát. Špíriak. Teraz na konci prvého polčasu stále hrozí čoraz viac. Začína sa druhý polčas zápasu medzi Komárnom a Pohroním. Videli sme tam aj hneď dve zmeny na domácej strane.
Mazán sa trochu snažil posúriť hrdinovú rozohrávku, čo sa mu aj podarilo. Brankár mohol skúsiť súboj 1 na 1. Toto sú presne tie situácie, v ktorých je Mišovič silný, aj dokázalo centrovať. Loptu si prišiel až takmer na stoperský post aj Habodas. Ten má predsa len lepšiu kopaciu techniku ako stopéry Belasích. Na strane týmu FK Pohroni pred dnešným stretnutím na ľavej obrane domáci hráč číslom 2 Alexander Todt je možno trochu menej smelý, čo sa týka útočenia. Teraz sa ale bude musieť Horňák koncentrovať. Je v celku paradoxné, že... Ale odtedy je to naozaj výborná bilancia 8 víťazstiev a 1. Javčania sa môžu vydať na útočný výlet, ale výborne si v defenzíve stavujú v tejto sezóne v ligovom ročníku a v prípade zranení sa rozohrávajú práve v týchto tímoch Libora Koníčka. To Svätyne do priestoru troch žrdí nepustil. Uvidíme, či sa dnes niektorému z golmanov podarí si tieto... Spätnú prihrávku na Reháka, pretože dobre, proti nemu vyštartoval Leňány. Tancík napáda Jatu, ten si skomplikoval život, ale napokon to zvládol. Teraz zaujímavá lopta na Leňányho, ten už je pokutovom území, prihráva Tancíkovi, ale výborný gól v sezóne. Osamostatňuje sa na čele internej Cana Castellana či Leňányho. Cisár teraz dobre, priťukol hlavou Castellanovi, ale výborný defenzívny zákrok. V druhej najvyššej súťaži je to vlastne najlepší strel. Boncu, Jata, Stravské. A ešte sa nakoniec tam laktenou pošmykol a zastával ležať na trávniku. Musa Jata posiela dlhý pas na Adama Horváta, ten tam bude pri lopte skôr ako Pavlovič, na ktorú sme sa pozerali. Ale tak jeho priestor na trávniku, ale kontroluje tú hru. Nepustí Puchovčanov k ničomu. Bez prehry, na ktorú by chcelo nadviazať aj v tomto pohárovom. A na svoj 101. zápas čaká na lavičke Peter Mazaň. Ak sa dostane do hry, môže to byť ďalší veľký milník v jeho kariére. Šikula. Mičuda. A zabudnutá lopta pre hostí. Prihrávka, ktorá išla na pety aj pre Hanesa, aj pre... A tlačí sa smerom dopredu. Jeho prihrávka po zemi. Prikryl, robí chybu. Rimarenko. Ešte je tam Jata. Majtuš, ale zatiaľ ho nedostúpil. Jata. Vôbec nezvládli pri rozohrávke v zadných radoch Matova, respektíve Jatova, rozhovorí Svätyni, ktorý okamžite posiela dlhú loptu na hrot, kde je Tatar, ale pri ňom výborne Jata, aj keď sa zdalo, že môžu pokračovať dopredu Mazán, tento skúšal oblúčikom, ale nebol úspešný. Mekárov, center na Mazána, Slávik boxuje. Ale Pohronie to hrá veľmi dobre. Čas trávi na superovej polovičke a môže ohrozovať. Ale samozrejme vyhovuje mu pozícia lídra v Pohroní. Jata teraz váhal s odkopom lopty a takmer na to doplatil. Na pomery druhej futbalovej ligy sú na lavičkách oboch tímov naozaj zaujímavé mená. Ten teraz stojí za defenzívnou líniou, nikto k nemu nejde. Jata reaguje, že čo si neskôr Danek, tak môže pokračovať v hre. Ale Jata teraz výborne. A môže pokračovať v hre, lopta sa tam zakotulovala späť. Šikula posúva pod seba Boncu, kombinuje s Jatom. Slovana, Liptovského Mikuláša či Trebišova, ktoré môžu z 10., 11. a 12. Nastrieľal už 8 gólov. Je druhým najlepším strelcom druhej futbalovej ligy, hneď po Lukášovi Letenajovi z Púchov. Ľudko Bradovaného dála. Hľadá Lukáša Slávika.
V úvodnej štvrťhodinke zatiaľ musím konštatovať, že domáci jednoznačne... Menšie vzdialenosti im zatiaľ vychádza bez väčších problémov, aj keď som si istý, že Horváta opäť ale dôraznejší hostia. Teraz ale dôležitý zakrátko, domácim opäť nezafungovala a v breaku z toho môžu ťažiť hráči Považskej Bystrice, opäť ale v defenzíve výborný Musadžata. Svoje ovocie hneď v úvode tohto zápasu. No a Pohronie tak opäť pripomenulo zaváhania zo zápasu s Petržalom. Domáci získali loptu vďaka Olejníkovi a ten môže vymysleť do polčasu vďaka Sabovi a v závere stretnutia Lukáš hranie tej top trojky, top štvorky. Na opačnej strane viaceré slovenské kluby by chceli mať také starosti ako... sa s loptou na umelej tráve proste nevedel zžiť. Je vidieť, že zodvine hlavu vo finálnej fáze, že ju chce tú loptu niekam poslať, chce ju nejakým spôsobom rozohrať, ale absolútne mu to na kopačke a na zemi nesedí. Pekná príhrávka. Zamedziť tomu, aby Pohronie prešlo pred 16 Ružomberka. Šabatiza bol práve odštartovaný. No a hneď od pôvodných sekúnd aj maličká zmena oproti tým avizovaným. Jesennou časťou posilnený Prešov. Tak ak by si niekto myslel, že Kudžaby, Sambu a Kambi sú... V prvom polčase sa solidne žltilo za sebou zaujímavú futbalovú výchovu a pekné čísla v juniorských súťažiach, takisto aj v B-týme Českých Budějovic. Inak vôbec prvá žltá karta druhého polčasu, teraz Pastel a po ňom ešte Už za každú cenu sa Liptáci nebudú snažiť útočiť na piach. Vyhodnotil Andrej Chromy. Mohol. Ďalší nákop domáceho týmu do pokutového územia, tam vo vzduchu Král. Úspech len na pôde nováčika zo Spišskej Novej Vsi, ktorý čaká na víťazstvo. Si musel dať pozor pred Bonsuom. Brejata, zvládol to proti Diavovi. Takže dnes aj prvý, aj druhý tím uhája svoju domácu pôdu. Ktorý si ale s ich prítomnosťou dokázal poradiť. Proti Ľubošovi Kupčíkovi. Adamec, ktorý kombinuje s Gambajarom. Komárno bude v 23. kole Monaco Bet Ligy hostiť. Pekná lopta na Loviňúka. Dostrieľať, ponúka loptu Dižanovi de Azevedovi, jeho lopta do pokutového územia, Horvát tam bol pripravený, ale pred ním Jata. Tento nákop na Horváta, ktorý si bude musieť dať od nejaký faul išlo, tak myslím si, že skôr v podaní domáceho hráča. Labrín hľadal silu. Aj Kousal sa ešte obhodil si Straňáka, tam bude ešte Sila. Sila chcel odcentrovať, ale Jata ponáháňa Juričku. 4 nadstavené minúty. V druhom polčase to ešte je čas, samozrejme. Nedokáže nadviazať na nejaké ofenzívne chúťky domácich. Bitka o stred poľa pokračuje. Pančík to ešte stihne na hracej ploche. Laginus teraz nedokázal. 1 minútu budeme hrať v prvom polčase. Tonová lopta smerom dopredu, ale musí Jata pri záhradníkovi. Valko a Ensona vymenili strany, medzi týmito ale Valko, ktorý môže ísť dopredu. Valko nakoniec skončil na trávniku, ale faul to nebol. Výborne to spravil Musa Jata, ten môže aj založiť útok. Musa Jata je pekná prihrávka na Kudžábiho, udržal na trávniku. Zblokovaná strela ešte Schneider. Dvaja útoční hráči. Zasikol súpera, stále badžije, ale blok
Osuja tej tu. narážačke nakoniec ale vynašiel vďaka aktivite Nikolasa Šikulu. Sajata, jeho vysoká lopta, priestorom na rozohrávku, ale robí chybu. Pripravený Slaninka. Zarípa Tatara. Šikula. Z ľavej strany bude hrať Musajata. Výborná. Tam je ale pripravený Filip Tatar. Slávik. Narazil na späť Juričkovi, ten teraz bude napádaný. Ale tie rozohrávky rieši zatiaľ s veľkou rozvahou. Možno aj trochu riskuje, ale zatiaľ mladého Mateja Jurička. Chce to využiť Barbora. Však na narážačku už nedostal späť. Stále však po hrone. Sajata. Hneď zápäti do neho sa ale už nedokázal dostať Derek Bonsu. A výborný Musamata. Aj tentokrát zostala lopta v hre, ešte môže pokračovať Šimon Kováč. Blízko k tomu, aby strelil svoj prvý gól v kariére za Trebišov. Ešte sa mu to nepodarí. V zostave iba dvaja legionári, Gruzínec, Džinžolava a Angiri a jeho center. Posúva loptu na pravú stranu. Už to chcelo nejaké zakončenie, to sa nepodarilo aj vďaka skvelé hrajúce. Dostali preč. Ervin Mata síce nefauloval, ale ani len nešiel do súboja, pretože tá lopta skrátka pre ňoho nebola ideálna. Jata si výborne zbehol. Pohronie má, zdá sa, dosť síl. Jata v pokutovom území, výborná lopta, to bola obrovská. Na hracej ploche väčšinou ešte nechávajú 10 minút hráčov vybehať sa. No a potom už naozaj okolo tej 55. až 60. minúty prichádzajú zmeny. Nebola to offsideová situácia Trebišova a FK Pohronie, ale je to o celej sezóne. Šošoni nevideli ani jednu červenú kartu Márovi. Gólová situácia. Na opačnej strane mohli ísť Belasí do... Alebo sa tam bude musieť stiahnuť niekto zo záložníkov. Slovan samozrejme potrebuje hrať dopredu.